stranu a hlavu na mňa, hlavičku na mňa. Vrať tú hlavu, len okale. Dobre, a teraz krížom ruka, krížom. Perfíš, ty si normálne hviezda. Teraz tá hlava rovno, okale vyplešti, ale pozeraj sa tu dole. Vypleštite okale na mňa, aby mamina videla, že idú šikmo dolu. Tá istá ruka, tá istá noha. Dobre. Hlavička rovno, okale tuto, tá istá ruka, tá istá noha. Oj, ideš do kríža. Tá istá ruka, tá istá noha. Aha. Perfektne. Normálne si špicový. Úžasné. Teraz hlava rovno, len okale idú. Krížom ruka, krížom noha. Choď. No. Bez hlavy. Tak. Už si sa zmotal úplne, že? Lebo je to, ja viem, že už je to potom na druhú stranu. Perfíš. A teraz ešte. Osmička. Netreb tým zadkom o tú stenu. Fakt tá stena odpadne. Táto sa nabehne s kyblikom a bude to tu opravovať. Nie, krížom ruka, krížom noha. Bez hlavy, len okale. Dobre. Teraz to najťažšie. Tu máš stred a drž sa hore vo výške tej hlavy. A len očka. Ale celý čas očka za fixkou. Tú fixku. Bez hlavy, len okale. Len hlavu. Tak. Teraz sa. A vyššie sa ďalej, vyššie. Tu máš stred. Tu máš stred. Perfektne. Druhou rukou. Teraz to je dobré. No, drž sa v tej výške. Dobre, v strede skončí. Dám ti Aničku? Ešte obidvomi. Už je to všetko. Ty strede. A idem. A stačí, dobre. Nesmú mu očka ujsť. A povedz, jak sa volá, jak vyzerá. Jo, neviem. Debbie! Ruky. Tak, no. Debbie má čierne fúzy. Ďalej. Debbie má čierne očka. Áno. Debbie, Nemusíš po každé Debbie povedať. Toto je bačička Debbie. toto je mačička. Ale ruky, kto bude tam robiť s nimi? Je mačička Debbie. Áno. Má biele vlasky a Strapaté. stropaté. Áno. Má 6 nôh. Má dve nohy. Ručičky. Ruky Dve nohy. prekladaj tie ruky. Dve nohy a biele Šlapky. šlapky, červené ruky, Koľko ich má? 6?